Ja si myslím, že tí metalisti sú skôr takí, že let's head bong. Poďme na to, hej, a paráda, ako to duní, je to pecka, ako spieva, aké to je brutálne. Hardkoráci tu už viac o tom trošku premýšľajú, chcú v tom hľadať nejaký zmysel, aj v tých textoch počúvajú, čo tam spievaš a dokonca ti to vedia aj vytknúť, respektíve ťa vedia pochváliť, ale nechcem to takto zhrnúť, ako zaškatulkovať, že títo sú takí, títo sú takí. Ono v zásade ani na tom prvom prístupe není nič zlé, pretože hudba má ľudí baviť. A ja sám niekedy prídem na koncert a nechcem myslieť na politiku, nechcem myslieť na také a onaké. A keď viem, že idem na kapelu, ktorá sa mi páči a nemám s ňou nejaký ideologický problém, to nazvem, alebo hudobný, hej, že proste idem na svoju obľúbenú kapelu alebo na kapelu, o ktorej viem, že by sa mi mohla páčiť, tak to vôbec neriešim, čo tam spievajú. A tie texty niekedy nepoznám a možno verím, že ten spevák tam nič zle nezaspieva, keď je podobný mne. Hej, že keď na veľa slovenských kapiel chodím preto, lebo tam s nimi aj hrávam. A tých ľudí často aj poznám a ja viem, že to nie sú zlí ľudia. Tak ja im dôverujem proste, hej, že prečo by som ich mal podozrievať z niečoho, že budú robiť niečo ideologicky závadné. A to už som zle povedal, hej, že pre mňa ideologicky závadné, respektíve tie veci, ktoré nemajú nič spoločné s humanitou. Alebo sú proti humanite napríklad.